Prajeme si krásny deň. Máme 5. februára. Najkrajší deň nášho života. Tak čo, aký bol víkend? Užili ste si? Tuto gazda vrta volá čo? Tak idem ďalej, aby ma bolo počuť. Stále ešte cíti tie hromnice. Fučí. U nás fučí teda celkom slušne, ale vraj hore fučí oveľa viacej. Zvery vás pozdravujú. A chcem vám dneska niečo ukázať, len musím tam dôjsť. Tak vydržte pri tomto videu, stojí to za to. A zatiaľ vám poviem, že ako to máme z toho numerologického hľadiska dnes. Dnes máme kód dňa 5, 6, 11. Peťku máme v dare. To je energia slobody, uvoľnenia, vnútornej múdrosti. Šestku máme v poslaní. K tomu kráčame. To je láska, krása, harmónia a hlavne seba, láska, spojenie, hlavne so sebou. A máme na to ísť cez jedenástku, cez otvorené srdce, božskú spravodlivosť, napojenie na zdroj. Ale preložené do praktickej reči. Pozri sa na to, dnes riešime tému slobody. Pozri sa na to, čo ti dáva slobodu. Čo pre teba znamená sloboda? Aké ľudia, aké situácie ti dávajú pocit slobody? Len si to zvedom. A prídeš na kadečo. Prídeš na to, čo je ten ďalší krok, ktorý môžeš urobiť, aby si sa cítila voľná, slobodná, uvoľnená, uvoľnený a tým pádom hlboko a silne prepojená sama so sebou, s tou láskou v tebe, pretože každý máme v sebe ten kotlík lásky, ktorý keď je dostatočne naplnený, tak dokážeme vylievať na tých druhých. Preto je tá seba, láska taká dôležitá. No a čo vám chcem ukázať je, raz do roka naše emu tu na farme nakladú vajcia. Teda kladie samička, ktorá sa volá Bohuša. A u emu je to tak, že na vajciach potom sedí samček. A sedí na nich niekoľko týždňov, až sa vyliahnú malé emučatá. Lenže tento náš Edo, to náš samček, farmový, je taká koťuha, že po pár týždňoch ho už potom zláka jarné slniečko, vždycky utečie z tých vajec a nevysedí. Už sa to stalo niekoľko rokov. Takže tohto roku pštrosie vajcia pôjdu do liahne a takto vyzerajú. Takto vyzerá pštrosie vajíčko. A teda nakládla ich Bohuša 2, 4, 6 a tuto sú ešte ďalšie, pretože tie, kde sú? Tu. Pretože tie boli nakladené v inom čase a je dôležité, aby farmár vedel, že teda kedy to vajíčko bolo nakladené. Podľa toho sa to tak nejak potom dáva do tej liahne. Takže je veľká šanca, že tohto roku budú na farme nové malé emúčatá. Tak som zvedavá, či sa to podarí, ale verím, že áno. Tak to som vám dneska chcela ukázať zase niečo z farmy u barana Jana. Tak toto tu vyzerá. No a pokiaľ chcete, zaujal vás to tu. Písali ste aj mne do správy, ale pokiaľ si chcete dohodnúť nejaké tu na ubytko alebo tak treba si vyhľadať profil u barana Jana a spojiť sa s Jankom a dohodnúť si s ním, ak má ešte nejaké voľné termíny. Koniec reklamného okienka na tento raj. A ja idem chystať zase školičku pre vás, školu hojnosti a vítať vás a čítať vaše komentáre, aby sme do tej hojnosti kráčali spoločne. Krásny deň.